already here. The Elder Scrolls told of their return. Their defeat was merely a delay to the time after Oblivion opened, when the Sons of Skyrim would spill their own blood. But no one wanted to believe they even existed. Bethesda Softworks je veľmi špecifickým vývojárskym štúdiom, ktorý sa z veľkej časti vymyká vývoju tradičných hier, aké dnes na hernej scéne existujú. Spájajú klasický zážitok RPG so sandboxovým prvkom. A hoci tento žáner nevyhovuje každému, množstvo hráčov čaká dlhé roky na to, aby si mohli zahrať ďalšiu časť série, či už The Elder Scrolls alebo Fallout. Ja medzi týchto ľudí pravda, že patrím, a odkedy sa na internete objavil prvý trailer, vedela som, že v novembri strávim pred obrazovkou enormné kvantum hodín. A to aj v čase, keď všetci už dávno spia, či stávajú do práce. Nevyspatá, ale aj tak nadšená, vám môžem konečne priniesť recenziu na tento obrovský titul. Už piate pokračovanie s podtitulom Skyrim nás zavedie do rovnomenného mrazivého kraja 200 rokov po udalostiach Oblivion. Skyrim zažíva veľké nepokoje, kde na jednej strane bojujú Nordi za nezávislosť a na strane druhej sa imperiáli snažia udržať ríšu pokope. Vy ste pravda, že vhodení do tohto chaosu a ako to už býva u Elder Scrolls hier zvykom, nepamätáte si ani vlastné meno. Ba čo viac, keď zistíte, že sa blížite na popravisku. Tu si pri rozhovore zvolíte vašu rasu, pohlavie a vzhľad, čo si cez časti ochudobňuje RPG prvky, na ktoré sme zvyknutí z predošlých hier, no treba podotknúť, že celý vývoj postavy prešiel veľkými zmenami, o ktorých neskôr. Po kostumalizácii postavy paradoxne kráčate pred poprávny peň, kde vám v zápäti majú odťať hlavu. No hlavu odseknúť nestihnú, keďže sa nad mestom premáva drak a pálí na všetko, čo sa hýbe. A vlastne aj na to, čo sa nehýbe. Každopádne zdrháte do bezpečia a v konečnom dôsledku aj zo zajatia. V tomto momente sa vám otvára obrovský svet, kde je povolené robiť všetko, čo chcete. Môžete robiť hlavnú príbehovú líniu, pridať sa do jednej z guild, ktoré sa líšia na základe špecializácie ako Mage Guild, Fighters Guild či Thieves Guild. Môžete pomôcť kováčovi, ktorý nestíha robotu sám, navariť si jedlo, zbierať kytičky na lúke, zabiť trola, či sa len tak poflakovať po svete a kecať s ľuďmi. Hra vás žiadnym spôsobom neobmedzuje, neexistujú žiadne neviditeľné steny, oblasti pre vyššie levely či úlohy, bez ktorých sa neposuniete ďalej. Robíte si jednoducho to, čo by ste robili, keby ste v takomto svete žili. It's true! It's true! The Night Mother has spoken! The silence has been broken! The listener has been chosen! Neboli by to ale Elder Scrolls, keby hra neobsahovala RPG systém, ktorý vám povoluje vytvoriť postavu podľa vlastného gusta, bez obmedzení class restriction. Po úteku z popravy môžete robiť hneď všetko, vrátane kúzlenia, plíženia či sekania. Môžete ísť do prvého mesta okrádať občanov, či hneď z fleku niekoho zabiť. Každým sekom, každým tichým krokom, každým vystreleným šípom a každým otvoreným zámkom sa vám vylepšuje skill na danú činnosť. Po 10 zvýšeniach týchto skillov sa vám zvýši level a vy si budete môcť vybrať jeden z perkov, ktorý zásadne vylepšuje danú disciplínu. Major skills z predošlých hier už vymizli, takže sa vám už nestane, že by ste si vytvorili postavu a neskôr zistili, že je vám na nič. V hre sa nachádza aj crafting zbraní, bižu a oblečenia, alchímia, ktorá povoluje vyrábať rôzne elixíry a otravy a pravda, že enchanting zbraní, ktorý je chvála Bohu už sprístupnený každému. Čo som v hre nepostrehla, je tvorba vlastných kúziel, no opravte ma, ak sa mýlim. Takže ako hovorím, tvoríte si takú postavu, akú chcete, bez obmedzení. Hrateľnosť sama o sebe prešla niekoľkými zmenami. Používanie zbraní a kúziel využíva nový koncept, ktorý vám dovoluje nastaviť, čo chcete mať v pravej a ľavej ruke. Je možné nastaviť sekeru do pravej a ohnivý sprej do ľavej ruky a tak ďalej. Rovnaké kúzla môžete dokonca spojiť pre väčší efekt, no čo ma trochu sklamalo je fakt, že ich nemôžete kombinovať. Systém boja na blízko sa od minulých častí zmenil, no stále tam chýba niečo, čo by dodávalo pocit síly v seku. Nie je to také zlé ako v Oblivione, kde ste mali pocit, že ho tým mečom hladkáte, ale lepšie spracované sú určite magické a strelecké animácie. Spomenúť treba aj dračie pokryky, ktoré získate po pár questoch v základnom storyline a ktoré by sa dali pomenovať aj ako prídavné kúzla. Ak budete hrať mága, veľmi uchvátení nebudete, no mať magické schopnosti ako bojovník je už o niečom inom. Pokrykov sa v hre veľa nenachádza, no možno ich vylepšovať, ak nájdete tzv. Words of Power a skolíte draka. Tým sa dostávam k drakom, ktorí sa prvýkrát za celú sériu objavujú práve tu. Draky fungujú ako random boss, ktorý sa môže objaviť hocikde. Ak sa objaví, poletuje po oblohe a kosí všetko, čo sa v okolí nachádza. Zabiť draka je síce zdlhavé, no nie až tak ťažké.
Musíte jednoducho počkať, kým pristane, alebo sa ho snažiť trafiť vo vzduchu, čo zase až tak jednoduché nie je. Po grafickej stránke už hra nezažíva taký pokrok, ako tomu bolo v Oblivione. Hra je pravda, že krajšia, no je vidno, že sa autori museli zmestiť do výkonu konzole. V niektorých okamihoch ale grafické efekty vytvárajú nezabudnutelnú atmosféru okolitého prostredia, či už v kryptách pod zemou alebo v zasneženom lese. Soundtrack je na naozaj vysokej úrovni a ba čo viac, zaspomínate aj na Morrowind a Oblivion vďaka implementácii hudby aj z týchto častí. Dubbing postav sa zase pohybuje vo vyššom štandarde, no uveriteľnosť ešte stále kazia animácie postav. Avšak vytvoriť tak obrovský svet a nahovoriť každú postavu v ňom je obrovské plus. The Elder Scrolls Skyrim je teda presne tou hrou, ktorú sme očakávali. Aj keď som čakala trošku viac prekvapení, ako tomu bolo u jej predchodcov, piata časť tejto série obsahuje nielen krásnu grafiku, obrovský svet a nesmierne veľa možností, ale zabaví vás na niekoľko 100 hodín. Jedná sa o titul, ktorý keď nevyskúšate, neviete, čo je to práve sandboxové RPG.